dvojručný. Meč dvojručný. Meč dvojručný bol o niečo ťažší a dlhší, preto sa držal iba v dvoch rukách. V jednej ruky ho väčšinou rytier neudržal boj, preto mal aj tú rukové dlhšiu. Meč ako zbraň sa skladá z týchto základných častí. Najdôležitejšia čepel, oboj strany ostrá, s ostrým hrotom, ty ukazujú na druhú stranu. Záštita, ktorá kryla ruky rytiera, ale zároveň slúžila aj ako úderná zbraň. Rukoveď, a dajte naša požiaľ rukoveď, na to sa to drží, áno? A hlavica, tá slúžila na vyváženie hmotnosti čepele, ale tiež ako úderná zbraň. Môže ísť. Na začiatku 1,5 ručný. Jak? Takže pri boji s mečom používajte 7 základných sekov a 7 základných kritov. Prvým sekom je sek priečne z hora, takzvaný bík. Je pravý bík a ravý bík. Potom sú seky vodorovné, takzvané trpaslíky. Pravý trpaslík a ľavý trpaslík. Seky priečne zo spodu, kance. Pravý kanec, ľavý kanec. A sek priamy z hora, sokolí sek. Ukážeme základné techniky boja s mečom. Na začiatok meče je 1,5 ručné. Jeden a pol ručné meče boli dlhšie a vďaka tomu, že mali dlhšiu rukoveď, dal sa ovládať dvoma rukami, čím dokázal bojovník získať väčšiu rýchlosť, boj, väčšiu svižnosť, rýchlejšie vrátiť útok. Poďte. Ako vidíte, bojovník na ľavo uvoľnil zek súperov, nechal ho sklznúť, čím získal iniciatívu. Táto technika sa volá povol. Čo čakáte? Áno, táto technika sa volá rozbitie lampy zakončené vibrácii meča. Takže, ešte jedna ukážka, uvidíme, čo rozbijú teraz. Je to príklad super vyššie telo a bojujte sa ti toho v podstate. Väčšia na pod. Takže, meč jednoručný je o niečo kratší ako meč jednoručný a je o niečo pomalší, čiže s týmto mečom mám opäť tomuto superovi nevýhodu. Ale ja môžem využiť výhodu jednoručného meča, že mám voľnú ruku a vyrovnať jeho výhodu.
Jednoduchý meč zadal púšťať s inými doplnkami. Napríklad sa dal použiť tzv. Pesný štítok, bakler. Tento štítok by zároveň malý, že nie ukryje moc. Ale bol pohyblivejší ako veľký štít, keď sa nedokázal kryť, ale bol veľmi dobrý na útok, na prebratie iniciatívy. Kryl veľkú plochu tela, čiže bojovník sa z ním dokázal celý prikryť. Štít je privezaný na ruku takýmito remenmi, aby držal pevne na ruke. Ďaká čomu sa rytier bude sústrediť na samotný súboj a nie na držanie štítu. Tak tu pokazený remeno, čiže to... Štít sa prikazoval na ruku, čiže získal stabilitu a dal sa použiť tiež na rôzne techniky. Bojovník so štítom kryl celé svoje telo, kryl svoju hlavu. No! Kryl svoj trup. No! A kryl svoje nohy, aj keď tie väčšinou kryl mečom, keďže štítom netiahol až na zem. Boli štíty, ktoré boli dlhšie, ktoré kryli celú postavu človeka. Štít neslúžil iba na obranu, slúžil ako zbraň, ako úderná zbraň. Je to veľká plocha, pevná plocha, ktorou sa dá uštedriť rána superovi. Ako vidíte, rytieri boji, drahé, väčšinu úderov vychávali štítom, aby si nepoškodili práve meče. Šikovný rytier jeho štít použiť nie iba na obranu, ale na prebratie iniciatívy. Ako vidíte, štít neslúžil iba na obranu, ale aj na prebratie iniciatívy, na útok, na dorazie supera. Teraz, keď ste videli ukážky a spoznali ste samotnú techniku boja s mečom, viem, že chcete vidieť akčnejší súboj, tvrdší súboj. Toto bolo zatiaľ všetko z ľahka. Teraz si ukážeme, ako taký reálny súboj, keď sa dve rytieri chceli navzájom zabiť, vyzerá. Rytieri, ste pripravení? Áno. Ešte večer. Boj! Tak,
Ako vidíte, bojujú tu ich veľmi chráni. Ako vidíte, keďže rytierov kráľ bojí ťažká zbroj, tak veľakrát boj končil na ruky, na blízko, kde sa snažili nájsť slabinu zbroj vo druhého. Víťazne z tohto súboja samozrejme vyšla stredná lampa. Predstavila sa vám divadelno-šermiarská skupina Bronz Ružomberka. Ďakujeme.